Panowie, vítam vás u nového videa. Dneska si ideme otvoriť Megapik. Teraz nech tam je aspoň 10 v tom Megapiku. A keď nie, tak to bude docela blbé. Prosím. $120 bingu, 690 tých. 19! Super. Rare. Prosím, Legendary. Super. Rare. Hej, to není možné. Super. To čo je? Rare. Dám si na posilnenie krovku.